Branko Baranka. Francúzi už vedia, že nemajú na čo čakať a veľmi vysoko opäť napádajú naši rozhrávajúci obráncov. Obytlovi takmer ušiel, ale ukontroloval. Bez výzvu. Za druhú Andersonovi. Sa vyhol Taparovi a aj Mikušovi. A dokonca aj Baránkovi, až ho dokázal zblokovať Mikli. Štrikoval neustále Brian Anderson. Ale tým podstatne jednoduchšie, pretože naši trénerskí hráči stáli neboli v pohybe a francúzsky hráč ako medzi úželkami prešiel medzi nimi a ohrozil našu brankára. Predtým sme videli, ako do ťažiaceho Václava nás čaká naraz do 11 Francúzov. Ale už je v poriadku, akurát Malina musel trošku prečistiť ochranné sklo. Ekefie za bránkou. Využíva veľkovú stratu rovnováhy Miklíka. Bránkou starosta. Ale Rusel. Pašek. Zbavil sa Tatára, ten súboj s ním stratil hokejku, ale už ju má späť. Jeremy. Iba takýto obojčík do stredného pásma. Všetci jeho spoluhráči obsadení. Pašo, vrátil Ekefiemu, ktorého napáda Kopecký. A tak sa Ekefie radšej vrátil za vlastnú bránku. Posledný kompletne v strednom pásme Radivojevič získal puk. Radivojevičová strela vypadla, je to ešte bránko môže doráňať Kopeckého, poslali Francúzi za bránku. Svetované mačky. Zastúpil Bohátuš. Lerimu, Herna. Pašetovi.